Je pred nami bodka, možno lepšie povedané skôr dvojbodka, 4 bodky. Záverečný panel tejto konferencie má ambíciu, pokiaľ to vôbec bude možné, nejakým štrukturovaným spôsobom zhrnúť, urobiť závery z jednotlivých panelov, ktoré sme mali možnosť spoločne absolvovať. Počas včerajšieho dňa to boli 3 panely, dnes to bol 1 panel. My sme požiadali moderátorov jednotlivých panelov, oni s touto úlohou rátali od začiatku, že ich požiadame o také ich subjektívne interpretácie, stručné zhrnutia z jednotlivých panelov na úrovni nejakej štruktúry, čo sme sa dozvedeli. To nemusia byť vždy len nejaké príklady dobrej praxe alebo nejaké inšpirácie. Ja mám za to, že dobrá diskusia dokáže vygenerovať niekedy viac otázok, ktoré sú ešte zaujímavejšie ako tie, ktoré boli položené na začiatku. A to sa možno v niektorých prípadoch aj stalo. My sme aj pre toto všetko volili takýto formát konferencie. Chceli sme panelové diskusie, chceli sme najmä diskutovať, otvárať složitejšie otázky. Rozhodne sme nechceli robiť aktivistickú konferenciu, ktorá by len hájila záujmy nejakej špecifickej skupiny, ktorá svoje záujmy má, a takisto neakademickú, čiže chceme sa dobrať pokiaľ možno aj k nejakým záverom a odporúčaniam. Samozrejme, to je tiež podstatné, čo chcem povedať. Skúsme chronologicky. Prvý panel modelovala Olga Škochová-Bláhová. Jeho téma bola kultúrne politiky z hora nadol versus z dola nahor. Aké sú také tvoje zhrnutia? Komplikované zapínať mikrofonu. Já jsem přemýšlela, jak to shrnout, protože mimo jiné můj úkol nebo moje zadání nebo poptávka od organizátorů byla i ta k té situaci v Bratislavě. Tak jsem se rozhodla to shrnutí udělat způsobem kulturní plánování. Proč, pro koho a jak. Proč? Snadná věc. Potřebujeme jednak vydiskutovat, co kultura pro město znamená, jako hraje roli. Bylo tady mnoho k tomu řečeno, ale pravděpodobně nějakou roli hraje, tak tedy jakou? Potřebuje strukturovanou diskuzi v našem městě. A druhý důvod, no protože nejsou peníze na všechno. A tady jenom připomínám těm z vás, kteří to nevědí, že strategické plánování jako takové obecně bylo vlastně vymysleno v amerických městech v momentě, kdy byla zbankrotována. Tedy musela se rozhodnout, do čeho budou strategicky investovat, aby se to zlepšilo. Strategické plánování, připomínám, je cesta k tomu, jaká rozhodnutí udělat, do čeho investovat nejnutněji, aby se něco zlepšilo, aby naše město se prostě dostalo někam jinam. To k tomu proč. Pro koho? Myslím si, že je klíčové v tom našem kontextu třeba bez evropské debaty si říkat, děláme to pro umělce, proto abychom podpořili, řekněme, svobodnou tvorbu v našem městě. Kulturní politika v tradičním slova smyslu. Děláme to proto, abychom podpořili ekonomiku v našem městě, tedy proto, abychom rozvíjeli kulturní a kreativní odvětví, abychom rozvíjeli zaměstnanost. Děláme to kvůli rozvoji komunit v lokalitách města. Potom tady asi musíme říct úvahu i územní plánování. Hledáme deficity ve městě, deficity vlastně v přístupu ke kultuře jednotlivých komunit ve městě. Děláme to kvůli kulturnímu turismu, chceme někoho přitáhnout. Nebo to děláme kvůli předtím posílení vzdělávání pro kreativitu. To je velmi důležité. Pro koho to děláme? A potom jak. A tady bych specifikovala ve 3 bodech. Jednak jsme řešili nějaké problémy včera, které s tím kulturním plánováním v té otázce jak jsou. A to jsou jednak data, máme je, nemáme je. Jednak kapacity veřejné správy vůbec kulturně plánovat. A to jednak velice banálně, z hlediska člověka hodin. A potom méně banálně, z hlediska know-how. A třetí věc je participace. Když se k tomu vrátím trošku detailněji, těm jako data, kapacity, participace. Nevím, jak je to v kontextu německých zemí nebo jako toho anglosaského světa. Je to každopádně lepší než u nás, ale třeba v Čechách existuje sběr dat na národní úrovni. Existuje takzvaný satelitní účet kultury a řekněme, že stát má nějaký přehled o tom, jak ty data fungují. Nicméně, pak když jsme ve městě, nemůžeme se o tato data opírat 100%. Ta data jsou vlastně děravá z toho lokálního, jakoby víc podrobnějšího pohledu. To znamená, že jedna věc, kterou města a veřejná správa musí udělat nutně,
je začít pracovat na tom, jaká data potřebuje vědět, aby se mohli kompetentně rozhodovat. Viděla jsem tady dámy vlastně z útvaru rozvoje města, určitě pro kulturní Bratislavu jsou partnerem, protože rozvoj města, útvar rozvoje města rozhodně nějaká data sbírá, jaká data má, jak s nimi spolupracovat. Věc kapacit. Já si opravdu hluboce myslím, že veřejná správa jako může udělat mnoho pro to, aby ty kapacity navýšila. Ono to mnohdy neznamená moc, ono to znamená například jednoho zaměstnance navíc na odboru kultury, například, teď tomu bude rozumět. Ono to znamená vyškolení těch pracovníků v tom, co to znamená plánovat, implementovat a evaluovat. To by znamenalo, že v Bratislave boli tým pádom dvaja zaměstnanci na odbore kultury. To je krásné. Pražský odbor kultury má asi 40 zaměstnanců, Plzeň. I bez toho, že byla Evropským nadměstem kultury, měla 8. Je to město velikosti 200 000 lidí. Tak to případně porovnejte s vaší interní znalostí. A tady bych zdůraznila, že nejde jen o těch kapacitách a jako know-how, o strategické plánování, ale o strategické řízení a evaluaci. Tady ochotu všech se podle toho řídit a být toho vůbec schopen. Pauza, schválně. A tady bych jenom krásně navázala na předřečníka z Polska. Mě moc potěšilo, že Poláci vyhodnocují tu nastavěnou infrastrukturu v kultuře, jakože teďko, co si s tím počnou, protože u nás v Čechách se nic nepostavilo a já si říkám, to byla vlastně nějaká taková podvědomý plán české vlády, jako ty evropské fondy na to jako neumožnit čerpat na novou kulturní infrastrukturu, že teďko vlastně nemáme tu potíž, že bychom nevěděli, jak si počneme, co si počneme s tou maintenance. Taková glosa teda k situaci, že vlastně už těm Polákům nezávidíme, jak jsme jim záviděli do dneška, nebo já aspoň. A potom ta participace. Já si myslím, že to tady taky padlo v tom minulém panelu, že je naprosto klíčové v tom dnešním rychle se měnícím světě vytvářet především kapacity pro diskuzi všech cílových skupin ve městě, který se to týká, aby mohli té realitě čelit tváří v tvář a zabývat se jí. Tady aby byl vytvořen prostor pro tu diskuzi. Protože to se rychle mění, že jo? Tady padlo několikrát, že kreativní průmysly už jsou old fashion, tamhle to je už old fashion, ale my jako někdy mám pocit, že ta diskuze, nebo ta témata probíhají rychle kolem nás a kapacity veřejné správy, ale i kulturního sektoru, vlastně absorbovat ta témata a něco z nich ve skutečnosti implementovat a realizovat je velmi nízká. Ještě raz prosím, kto má vytvárat ty kapacity na organizování diskusí různých skupin ano, v městě? Ano, určitě hnedka to řeknu. Já si myslím, že to je úkol veřejné správy, ale samozřejmě strategické plánování nějaký moment prostě z toho, jak něco změnit. A ta změna jde od spoda velmi často. Děli jsme tady příklady, ostatně Kuba a kulturní Bratislava je jeden z těch příkladů, které jsou desítky po celé Evropě. Ale samozřejmě ta iniciativa zvenku je naprosto v pořádku, ale v nějakém momentě to ta veřejná správa musí integrovat. A to jsme viděli krásně na příkladu Brna kulturního. To byl obrovský občanský pohyb a město Brno samo si zřídilo pozici koordinátora, kdy to město bude vytvářet ty podmínky a zvát ty lidi, aby přišli diskutovat. Chci ještě říct jednu věc, že nevím jak na Slovensku, ale v Čechách lidé participují, už jsou na to nějaké mechanizmy. Ostatně má Bratislava strategie participace pro jakékoliv oblast. Má to kapacity, jenom otázka do pléna. Nevím. Ale každopádně v zemích jako je Rakousko, Německo, Holandsko, participace je cílený nástroj, který dokonce je placený. Ty lidé nechodí ve svém volném čase participovat. Jsou za to zaplacení. Stejně jak tady dneska vlastně sedíme, tak někteří z nás jsou tady ve volném čase, někteří jsou placeni. Každý investuje něco vlastně jiného. To znamená, že moje otázka například v tom budování kapacit je, co se stane, až kulturní Bratislava ší dojde grant? Co se stane? Já nevím. Stanou len mentální kapacity, ne finanční. Ano, to znamená, že už kulturní Bratislava nebude ten, kdo iniciuje takovéhle eventy. A je jednoznačně rolí veřejné správy vytvářet kapacity na participaci a ty podmínky pro tu diskuzi. Tak to byl ten pohled z hora dolů a teď ten pohled z dola nahoru. No, tam bych to asi zarámovala takovým klejmem, není na co čekat. Jinými slovy, než tohle všechno ta veřejná správa buduje, to může trvat 2, 3,
x let, nevím. Ale každopádně je vidět, že za A musíte pokračovat, je potřeba pokračovat v tom tlaku, na to, aby ty kapacity byly vytvořeny. A za B, jak tady říkala včera pěkně Emina, soustředit se na dílčí věci, které je možné udělat. Samozřejmě ten networking je jedna z prvních věcí, tlak na vybudování víceletých grantů může být druhá věc, a tak dále, a tak dále. Takže skutečně sice vidíme spoustu bariér, nedostatku té veřejné správy, ale zároveň ona nějak to začne třeba budovat, nebo taky ne, tak my musíme hledat ty momenty, ta kritická místa, akupunkturní body, kudy můžeme jít dál pokračovat. Takže tolik za mě, plamená řeč. Velká vďaka, Olga, bez jakéhokoliv pokusu zjednodušovat, ale možná taká trošku trivialita, možná, že jedna z těch odpovědí na to, že čo může být kulturní mesto 21. storočí, případně mohlo být, že je to mesto diskutujúce? No, město, tak ta participace samozřejmě souvisí s tou tady zmiňovanou governance, jo. To znamená, že nejen město diskutujúce, ale město, které dokáže z té diskuze vytáhnout to podstatné a to implementovat, zařadit to do svých politik a do svého činění. Že diskutovat mnohdy bychom ještě uměli, ale chybí tam ta implementace vlastně. Tak. Velká vďaka. Já jsem možná, že ještě v úvode nepovedal předtím, že chceme túto záverečnú diskusiu rozdeliť na také dva základné bloky. Po týchto zhrnutiach z jednotlivých panelov sa chceme pozrieť smerom vpred. To znamená, aké výzvy sú pred nami na úrovni mesta Bratislava, ale možno aj z nejakého širšieho hľadiska na to, čomu budú čeliť mesta 21. storočia a čo sú tie kľúčové výzvy, ktorými sa potrebujeme nejakým spôsobom vysporiadať. Takže to len na margo a v tej časti dáme veľmi radi pochopiteľný priestor aj vám na vaše komentáre, otázky, čokoľvek. V tejto chvíli veľká vďaka, Olga. Michal, tvoj panel bol, zdá sa, včera tomu nasvedčovala aj účasť, aj záujem médií, to bol ten panel. Bol tu primátor mesta Bratislava Ivo Nesrovnal, bola tu Magda Vášáriová, poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky, bol tu Matej Stropnický, zástupiteľ magistrátu mesta Prahy, donedávna ešte námestník primátorky, a bol tu Viktor Piorecký, človek, ktorého Olga pred chvíľkou zmienila ako nová persona zodpovedná za tvorbu koncepcie rozvoja kultúry v meste Brno. Poznámka, mesto Brno vo svojom rozpočte vyčlenilo na rok 16 sumu 3 milióny českých korún iba na proces tvorby stratégie. Dobre, čo sa dá k tomu tvojmu panelu povedať, Michal? Dobrý deň, zdravím vás, ďaká Bohdan. Mnohí ste tu boli, takže možno, že aj v tej diskusii potom budeme spoločne nejako to hodnotiť. Počul som už rôzne názory na ten panel a vďaka za ne. Ja by som možno zo svojho pohľadu ako človeka, ktorý to moderoval, povedal, že sme boli svedkami takej troška generačnej konfrontácie vlastne medzi pánom Nesrovnalom, pani Vášáriovou a mladými hostiami z Českej republiky. A začal by som možno primátorom Nesrovnalom, takže som si veľmi vážil, že... Bol to iba generačný ten... Nie, ale akoby tým som chcel začať, že vlastne to v niečom bolo možno také signifikantné a ja som si teda vážil, že pán primátor naozaj prišiel, že si našiel čas, lebo som si uvedomil, ako vlastne veľmi málo počas toho roka, čo je vo funkcii, je vlastne súčasťou takýchto diskusí s verejnosťou, ako málo sa vlastne dostáva a že tie jeho komunikačné výstupy, on sám je z nich veľmi nešťastný. A takže som si cenil, že tu bol. Na druhej strane musím povedať, že vnímam ten jeho výstup dosť kriticky, pretože vlastne sa ukázalo, že on je veľmi spokojný so stavom kultúry v Bratislave. On sa vyjadril tak, že vlastne inštitúcie podľa neho fungujú dobre, že ako zriadovateľ mesto to robí správne a že v podstate je ako situácia podľa neho dobrá. A práve preto si aj hovorím, ako dobré bolo, že sme aj my spolu, Bohdan a ľudia z Kuby, boli za ním v podstate na jar tohto roka, pretože to bola vlastne jeho prvý kontakt s ľuďmi z tejto akoby nezriadovanej živej kultúry a že keby sme tam asi tedy neboli šli, tak v podstate ten stav zostáva úplne rovnaký, aký je teraz a že v podstate na tej úrovni samosprávy vládne úplná spokojnosť s tým terajším stavom a preto som práve bol veľmi rád, že primátor, a verím, že počúval pozorne, lebo tie príklady, ktoré počul z Brna a z Prahy, skutočne ukázali, že svet už nám ušiel, že nám naozaj trochu ušiel vlak v Bratislave a že máme veľké veci, čo doháňať. Nám to niektorým prekáža, podľa mňa, preto sme tu aj včera, aj dnes a v tomto zmysle
sme mu pripomenuli tu viacerí, že v podstate Bratislava má v rozpočte na tú nezriadovanú kultúru každoročne nulu. Spomínané Brno, ako nám to potvrdil pán Piorecký, má 3% práve z rozpočtu na túto živú kultúru. Čiže to je akoby naozaj civilizačný rozdiel. A mám pocit, že v tomto smere sa naozaj, ako aj Olga to naznačila, nemôžeme spoliehať na to, že teraz už to automaticky nejako príde, ale treba naozaj tlačiť na to, sústavne a verím, že aj tu nám vznikla nejaká taká malá kritická masa ľudí, ktorí skutočne budeme na magistrát tlačiť v tom, aby sa v tom pokračovalo. Pán primátor sa na záver tak šikovne vyhol, už sa ponáhľal, tak sa vyhol tomu konkrétnemu dátumu, keď aj publikum od neho žiadalo, aby povedal nejaký dátum, kedy teda sa môžeme dočkať tej konkrétnej stratégie kultúrnej politiky v Bratislave. Povedal iba, že bude. To sa tak hovorilo aj v minulosti, že bude, ale nepovedalo sa nikdy, že kedy to bude, tak tam je to aj to možno na nás, aby Kuba proste v tomto smere naďalej ten dialog s mestom viedla. Spomínalo sa tu množstvo, aké iné mestá majú počty ľudí, ktorí sa venujú vlastne tej kultúrnej politike. Príkladom to, že viceprimátorka pani Plšeková, ktorá má na starosti kultúru v meste Bratislava, je zároveň lekárkou na plný úväzok. Ona naďalej pracuje, ona to robí ako vlastne popri inom zamestnaní, čo je proste podľa mňa európsky unikát. Ale opäť raz taký negatívny unikát, v akom sme sa ocitli. Čiže tu nachýbajú aj personálne kapacity na to, aby Bratislava mohla v tomto smere sa nejako zásadne pohnúť dopredu. Takže možno toľko k pánovi primátorovi. Ešte sme sa tam potom dostali v závere, keď už teda spomínali... Akože pán primátor je spokojný s kultúrou, ako by som ťa parafrazoval, ale on už menej je spokojný s tou kultúrnosťou. Áno, to naznačoval. On chce sa vyspovedať s tými čarbanicami. Áno, myslel, že nejaké čarbanice a žuvačky a také... Ale ako to som nepovažoval v tejto fáze za tú... že to nechceme teraz riešiť, ako to môže si riešiť každý vo svojim vlastným svedomím, ale sú tu nejaké systémové zmeny, ktoré sú potrebné. A potom sa tam, ako iba to možno tak premostím na koniec tej debaty, kde sa zrazu vlastne po tej našej diskusii zjavil jeden veľmi konkrétny príklad, z ktorého sa stalo politikum, a to je PKO a priestor, ktorý vlastne, a plánované planetárium, poči ktorému som sa teda aj ja ohradil a ktorý považujem za mimoriadne kontroverzný projekt. A dnes paradoxne o 16. prebieha zastupiteľstvo, kde sa toto bude aj riešiť a je tam aj taký akoby prvý, asi pán Nesrovnal zažije svoj prvý protest proti svojej osobe pod sloganom Ivo je mimo, ak som to dobre pochopil z Facebooku. Tak časť takých občianskych aktivistov už ide to... On sa teda veľmi bránil, že projekt... A čo je pravda, zdedil ho a v podstate je to taká, akože naozaj taký byľak na mape toho mesta, kde nechápem, ako je možné v jednom právnom štáte, že sa predajú pozemky pod budovou, ktorá patrí mestu a budova naďalej tam stojí a už pozemky nepatria. Takže je to vlastne už stratená vec a ide o to, čo s tým ďalej, ako to riešiť. A Matej Stropnický na príklade nákladnej železničnej stanice Žižkov hovoril vlastne, ako sa jemu s jeho občianským združením a takým veľkým občianským združením Žižkov nejen sobie podarilo podobný veľký priestor v Prahe zachrániť jednak, vyhlásiť ho za kultúrnu pamiatku a dnes ho už pretvoriť na jedno funkčné, veľké kultúrne centrum komunitné, ktoré privítalo 150 000 ľudí a je takým zvláštnym fenoménom, pretože je akoby nízkoprahové, je výrazne nekomerčne orientované, nesponzorské a skutočne si ľudia tam ten program tvoria sami a dá sa hovoriť o takom ako dosť výnimočnom úspechu tej participácie v praxi. A teda neviem, asi pre PKO, ja sa obávam, že už je neskoro takéto niečo vôbec riešiť, ale práve sme to spomínali ako jeden z tých motívov, keď sa vlastne zrazu nejaký kultový, kultúrny priestor stane politickou témou a ešte ho podľa mňa aj istý čas bude v Bratislave. K pani Vášarovej by som povedal, že ona akoby reprezentovala v tej debate človeka, ktorý má vlastne skúsenosť s politikou a veľa sa hovorilo o tom, prečo sa jej nepodarilo v čase, keď bola jej strana pri moci a jej koalícia pri moci vytvoriť nejakú kritickú masu. Ona stále mala pocit, že jej chýbala nejaká jednotnosť kultúrnej scény, ktorá by ju podporila v tomto, že jej chýbala tá potrebná masa podpora verejnosti, osobnosti alebo neviem koho všetkého, aby presadila nejaké zásadnejšie zmeny. Tiež to vníma ako istú premárnenú šancu tej pravicovej vlády na Slovensku, ktorá urobila isté reformy, ale kultúra práve zostala úplne v úzadí.
A takže dnes vlastne sa sústredí aj na tento priestor, aj rozprávala o Pistoriho paláci ako možnom príklade budúceho širokého komunitného centra, kde od divadla pre ľudí bezdomova až po rôzne také malé think tanky, aktivity sa dejú, len tento priestor je v havarijnom stave a má mnohé negatíva, takže uvidíme, ako sa to všetko podarí. Ale naozaj sa myslím, že pani Vašerová na záver svojej kariéry vlastne snaží v tom Inštitúte pre kultúrnu politiku nastaviť aj zo svojho pohľadu s nejakým malým tímom odborníkov svoju nejakú víziu tej celkovej stratégie kultúrnej politiky nielen v Bratislave, ale na Slovensku a publikuje o tom a tak ďalej. To neviem, či bola rada, že hovoríš o závere jej kariéry v tejto chvíli. Ako myslím to ako ten vyvrcholenie. Hneď po markete Lazarovej vlastne, teda Inštitút pre kultúrnu politiku. A vlastne som bol veľmi rád, že sme v podstate v osobe pána Stropnického a pána Pioreckého mali také dva príklady toho, že ten český diskurs alebo moravský diskurs je skutočne ďalej. Zaujímavé, ten pán Piorecký vlastne bol zvolený novým zastupiteľstvom mesta Brna. Je tam tá funkcia človeka, ktorý vyslovene má na starosti to, aby sa vytvorila tá mestská kultúrna stratégia. A Brno sa okrem iného usiluje stať sa tým mestom hudby UNESCO, ako by potvrdilo tú tradíciu od Janáčka po Dunaj a brnenskú alternatívu a nejakým spôsobom sa aj týmto trošku tak viac zviditeľnilo smerom do sveta. A majú tam veľmi ambiciózne projekty, kde akoby sa snažia o istú jednotnosť tej akoby zriadovanej oficiálnej kultúry typu Národné divadlo Brno a Filharmónia a zároveň tie kluby a menšie divadla a podobne. Čo je niečo, o čo môžeme v Bratislave iba snívať, lebo tieto dva svety sú skoro akoby, tam je veľmi málo styčných bodov a sú to skutočne akoby medzi nami je bariéra. No a takže pán Stropnický nám vlastne potom na tom jednom príklade to best practice ohľadom tej železničnej stanice ukázal, čo sa naozaj podarí, čo okrem iného znamená pre štát obrovskú úsporu financií. On to teda poňal z takého, sám hovoril, nie som expert na kultúru, skôr na územné plánovanie a nejaký spravodlivejší development, mestský rozvoj a vysvetloval, že jednoducho tým, keď sa dáva veľký pozor na to, kto a ako privatizuje a čo potom robí s tým priestorom, ktorý sprivatizuje, ako ho developuje, tak to potom, keď sa na to dobre občania pozerajú, keď to strážia, tak to prinesie v konečnom dôsledku prospech pre všetkých. A musím povedať, že som potom aj tak v noci ešte veľa rozmýšľal, práve keď rozprával o tom, ako sa to mesto tak chaoticky bujne Praha vlastne do tých okrajových štvrtí, kde nie je nejaká infraštruktúra, tak ako keď sa pozrite na Bratislavu, tak to je ako úplne typický príklad nášho mesta, kde potom mesto na úkor svojich vlastných financií dotuje developerov a zachraňuje to, čo oni nedokončia. Kto si kúpi pole, kúpil si pole. Som tak toto povedal. Dobre, Michal Vlka, vďaka za vyčerpávajúce také zhrnutie toho celého panelu. Ja teraz plynulo nadviažem názoru. Zora, tvoj panel niesol názov Kreatívna Európa, ale jeho témou nebola diskusia o tom programe, komunitárnom programe Európskej únie, alebo si sa zamerala svojimi otázkami v diskusii so svojimi spíkrami najmä na rôzne aspekty medzinárodnej kultúrnej spolupráce a z pohľadu toho, či môže tento typ spolupráce priniesť nejaké zmeny, nejaké benefity na lokálnej alebo regionálnej úrovni a či vôbec v skutočnosti môžeme hovoriť o medzinárodnej spolupráci alebo je to skôr len export, import, výmeny. Prosím, skús to nejak zhrnúť, čo sme sa dozvedeli. Zdanlivosť bol taký najvšeobecnejší, lebo sa netýkal úplne priamo možno tej hlavnej témy konferencie, ale snažil sa možno postihnúť ten kontext, v ktorom tvoríme tie mestské politiky a mestské stratégie v Európe a snažil sa možno do istej miery postihnúť aj tú diskuziu, ktorá sa na túto tému vedie v Európe v súčasnosti. Pre mňa, čo bolo zaujímavé, vlastne niekoľko takých zaujímavých momentov a možno také otázky, ktoré mne z toho vyvstali, bolo, že vlastne hovorili sme o tom, že čo je to vlastne medzinárodná kultúrna spolupráca, hej? Asi nikto v tejto miestnosti nepovie, že to je niečo, čo netreba, aj keď samozrejme na úrovni miest je určite veľa ľudí, ktorí to nechcú z rôznych dôvodov.
Na druhej strane, ako keby celý ten koncept medzinárodnej kultúrnej spolupráce je naozaj niečo, čo je taký moderný fenomén, vyplývajúci z reality národných štátov v Európe. Taká tá znovu a znovu sa vynárajúca nostalgia možno po takomto Rakúsko-Uhorskom alebo takomto širšom priestore, ktorý v Európe vždy existoval, to viac menej len potvrdzuje. Samozrejme, vždy dochádza k tomu, že vlastne ono to osciluje medzi týmito dvomi pólmi, pretože na jednej strane ako keby naša identita dnes v Európe je daná do veľkej miery národnými štátmi. Máme pasy, máme nejaké rámce politické. Na druhej strane celá idea Európskej únie je o tom, že sme jedna Európa, máme jednu spoločnú kultúru, nejakú spoločnú myšlienku. Otázka je, že aká je tá spoločná myšlienka. Myslím si, že je veľmi dôležité a ono viac menej v súvislosti, ako keby táto konferencia mala v podstate akúkoľvek tému, tak je veľmi dôležité hovoriť o tejto téme práve preto, že my dnes naozaj žijeme v čase, kedy tie hranice, o ktorých sme si mysleli, že už sú takmer rozpustené, tak zase sa zatvárajú a vlastne posilňujú sa podľa mňa veľmi nebezpečné sentimenty súvisiace s národnými štátmi. A pokiaľ sa bavíme o nejakých kultúrnych mestách alebo vôbec o nejakých kultúrnych politikách, tak si myslím, že toto je jedna z hlavných víziev, ktorým budeme čeliť my ako jednotlivci, naše kultúrne inštitúcie, naše mestá a vôbec všetky politiky súvisiace s kultúrou. A je dobre si to uvedomiť čím skôr a je dobre, ako určite asi dnes nikto nemá odpoveď na otázku, čo to znamená, ale asi je dôležité aj v tých politických debatách to brať do úvahy. Tu by som možno len spomenula, to teraz tak preletelo médiami a je to podľa mňa celkom zaujímavá informácia. Ste asi zaregistrovali, že po útokoch v Paríži taliansky premiér vyhlásil, že oni nebudú bojovať s terorizmom zbraňami, ale kultúrou a vyčlenil 1 miliardu eur na najbližších neviem koľko rokov do kultúry, pretože povedal, že oni majú bomby, my máme knižnice. Mám svoje otázky, ako sa to v Taliansku bude distribuovať tieto peniaze, ale každopádne je to ako keby úplne iný prístup k týmto veciam a myslím si, že stojí za to o tom ďalej rozprávať. My sme viacej hovorili o tom, do akej miery môže práve ten medzinárodný kontext, v ktorom ľudia v kultúre pracujú, ovplyvniť tie veci, ktoré sa dejú na tej lokálnej úrovni. A to je opäť tá klasická debata o tom vzťahu toho lokálneho a globálneho, že nikdy predtým sme nežili v globálnejšom svete ako dnes a práve preto o to viac zaváži presne to lokálne špecifikum, ktoré prinášame do toho globálneho sveta. Vlastne na príkladoch viacerých projektov je úplne jednoznačné, že ten medzinárodný kontext a tá medzinárodná spolupráca, alebo ona nemusí byť len medzinárodná, ona môže byť medziregionálna, proste širšia ako len lokálna, že jednoducho prináša, môže priniesť pozitívne zmeny aj na tej lokálnej úrovni. Tu sa veľakrát spomínal projekt Európske hlavné mesta kultúry a samozrejme, že môžeme mať rôzne názory na celý tento koncept, môžeme mať aj rôzne názory na mesta, ako napríklad Košice alebo Plzeň, ktorá je tohto roku. Ale to, čo je už dnes to vieme povedať aj o Košiciach a myslím si, že dnes už to vieme povedať aj o Plzni, čo je určite prínosom takýchto projektov, je to, že jednoducho prinútia tých lokálnych decision makerov sa zaoberať úplne inými témami a úplne iným kontextom, ako tomu bolo dovtedy. A ako to môžem povedať aj z vlastnej skúsenosti v Košiciach a v konečnom dôsledku aj to, čo dnes vidíte v Košiciach, všetci veľmi dobre poznáme a asi o tom je do veľkej miery táto konferencia, nejakú mentálnu úroveň tých samospráv, že akými témami sa tam oni zaoberajú. A to jednoducho, že tí ľudia
musia sa zaoberať tým medzinárodným kontextom, musia sa zaoberať zrazu témami, ktoré predtým neboli ich témy. Nie vždy, samozrejme, ten stret dopadne dobre, ale už samotný fakt, že musia napríklad začať používať iný jazyk. Ja keď počujem niektorých politikov, ako hovoria o kultúre, kreativite a kreatívnom priemysle, akože v podstate mám dobrý pocit, aj keď viem, že tomu nerozumejú, lebo viem, že by pred 3-4 rokmi nikdy v živote to slovo nepoužili. A v tomto samozrejme vždy je otázka, čo za čo stojí, hej, že či to stalo za tie peniaze, ale v tomto smere si myslím, že toto je ten hlavný prínos, ktorý ten medzinárodný kontext môže na tú lokálnu úroveň priniesť. Ďaká. Mám také dve poznámky k tomu, že Gernot Wolfram spomínal takú tú absenciu tých spoločných naratívov, ktoré nám chýbajú, aby naozaj tá medzinárodná spolupráca bola a mala nejaký zmysel, aby nebola teda iba účelová, aby to nebolo len nejaké festivály, na čo Vesna Čopič reagoval, že vlastne taká naša jediná akoby spoločná téma, paradoxne súvisia aj s témou našej konferencie, to je kultúrna politika, že vlastne to je európska téma. Akože zrod vlastne pojmu a nástroja je vlastne európsky rámec, no a tak, to je tam naša téma, no tak ešte ju samozrejme by chcelo naplniť obsahom. A súčasne znova sa opriem toho, že áno, že tak tu tak bola artikulovaná, že my potrebujeme teda tvoriť tie spoločné európske narratívy, ale súčasne, a to je znova na príklade Eminy, ktorá prišla do Bratislavy v predvečer konferencie a tak si ju prešla, aby si ju nejak zažila v intimite. A ten pocit je taký, že vlastne ja tu vidím to isté, čo vidím v každom inom európskom meste. Nevidím tu žiadnu osobitosť, nevidím tu žiadne miestne špecifika. A že tu potom bola artikulovaná aj potreba budovať ten akoby lokálny nejaký príbeh, ten miestny narratív, čo to mesto akoby vlastne je, čím chce byť a z čoho čerpá akoby tie idei, ktoré, tak to bolo len také dve poznámky, akože čo mi napadli na tej rovni, že spoločnej európskej témy. Fedor, si mal ten posledný panel, si trošku v nevýhode oproti ostatným trom moderátorom, že si máš najmenej času spracovať tú tvoju diskusiu, bola veľmi hutná, otvorila veľké množstvo zaujímavých otázok a to je to, čo vlastne od dobrej diskusie naozaj čakáme. Skúsiš to nejak zaramcovať cez seba? No, ja si myslím, že to má oveľa ľahšie, lebo ľudia tu sedeli, čiže nemusím to vlastne opakovať. Ale niečo z toho vypichnem. Ale najskôr nadviažem, že o tých Košiciach, lebo Pavol Paška napísal, že to bolo obrovský úspech, čiže pod vedením jeho kamaráta Richarda Rašiho, čiže ja by som to nespochybňoval už. A uzavrime to raz a navždy, lebo Pavol Paška je naozaj podľa mňa človek, ktorého treba v tejto veci brať za slovo. Mám zo pár príbehov. Ale on sa proste vyzná a tak ďalej, čiže my nerozumieme tým Košiciam a takže... Nie, myslím to úplne vážne, čiže EHM Košice bol obrovský úspech. Dobre. V tej mojej debate, ja som si stihol zapísať vlastne jedine dve slova, myslel som si, že budem robiť poznámky, a oni sú, že enlightenment a empowering, to je z toho, čo tu Marcin začal rozprávať, oni boli vlastne 4 E, tie druhé si už nepamätám, ale tieto dve som si stihol, čiže vlastne ako keby od toho sa odrazím, enlightenment a empowering, čo je vlastne ako keby v základe toho osvietenského hesla, akože sapere aude, že vzhúru k vyšinám, akože neboj sa poznávať. A to sa potom nieslo v tej debate, aj Elizabeth hovorila o tej bravity, akože o tej odvahe. Že odvaha to je tá vec, ktorá vlastne tých ľudí potom privedie, akože bez toho, aby sa pýtali, či môžu, akože k tým riešeniam, ktoré, nie že či sú dobré, ale že k nejakým a otestujú si ich a sa naučia. A v diskusii s ostatnými si ich vybrúsia a tak ďalej. Čiže tá odvaha, čo je ten vlastne ako keby klasický osvietenský prístup k veci, že v podstate sa tu stále bavíme o niečom, čo vy, akože chlapci z 18. storočia akože vo veľkom robili a my z toho ešte dodnes tu akože žijeme a rozprávame o tom, aké to má byť v 21. storočí. Čiže toto je jeden motív. A možno aj taký ako keby základný ten motív, že tej odvahy, že my sme vlastne ako keby dediči osvietenstva, že v nových kontextoch, v nových situáciách, ktorým čelíme a tým problémom, ktorým čelíme, vlastne sa snažíme ich interpretovať, prekladať ich, rozumieť im. A čo je
ako, na čo ten panel sme si tu urobili, aj čo som chcel, to bolo ten, hneď ten začiatok, že updateovať ten slovník, že podľa mňa je veľmi dôležité, že tie problémy sú nové a aby sme na ne nepoužívali tie staré idei a aj tie staré ako keby slova. Lebo tie staré slova u nás sú, čo ja viem, nejaké zväzácké, alebo ja neviem, ľudácké, alebo proste stokárske, to je jedno, ale ako keby to sú staré veci. To je obdobie, kedy vlastne ten náš svet bol, že ja neviem, istota, alebo zase nejaký úplne iný extrém tej stoky, akože úplne, ako úplný bordel. A že vlastne toto nás potom núti, ako keby, že keď na to používame tieto veci, tak v tej novej situácii sa nevieme vyznať. A častokrát nám je pre nás ako keby šokom. Hej, že, a to je vlastne dané tým, že používame starý slovník a akože zakorenený v tom starom, v tej starej mentalite. A to sa snažíme nejak akože tým prikryť tie nové veci, aby sme sa z toho nejak vysomárili, ale neurobíme to poriadne. Že nikdy to neurobíme poriadne. A preto podľa mňa, že tu celkom akože dobrú prácu odvedli títo ľudia, že ako hovorili o tom optimizme, hovorili o tej odvahe, hovorili o tých príkladoch, že tých nových formátov, akože, že čo všetko sa ako dá, keď tá odvaha je. Ale ja v tej teraz budem pesimista, že podľa mňa, že tak, jak je s tým osvietenstvom, že to bol strašne elitársky projekt. Akože skupina akože 100 chlapcov zmenila svet. Takže my dodnes, 250 rokov na to, sa ešte stále ako keby, že na tom stojíme. To je to elitárske, že častokrát aj tá Európska únia, že teraz je podľa mňa taký dosť veľký problém, že to je vlastne akože elity, že proste tí erasmovskí ľudia z tých dobrých škôl proste robia tú Európsku úniu a normálny človek akože v Stropkove to má úplne na haku a vôbec nerozumie, že ako o čo im ide. A že to je dosť veľký akože prúser, ktorý tu máme aj v tej kultúre, že keď proste to je to elitárske, že A v tej debate sa to ukázalo v tom, že vlastne potrebujeme, aby tí občania ako keby participovali, aby tí občania mali rovnaký hlas, aby mali rovnaké, ako keby boli demokraticky, že rovný prístup k tomu robiť tú kultúru, čož je také, ako keby v tom konkurenčnom prostredí vlastne akože zlyhávajú jednoznačne, lebo sú to vlastne amatéri, ktorí nemajú šancu proti tým ľuďom, ktorí to robia profesionálne. A že vlastne dochádza k tej schizme alebo k tomu rozdeleniu medzi tou profesionálnou vysokou kultúrou a tou amatérskou ľudovou, nazvem to, ale nie folk, akože ľudovou, obyčajnou. A že vlastne nikto nevie presne, že čo s tým, že ako to prepojiť. A tam bolo to riešenie, že governance, že participatívne a teraz a rozdistribuovať ten decision making a ľudia hlasujte o tom, aký bude most, to akože perverzná akože podoba toho, hej, že hlasujte ľudia. Čiže nevieme si s tým poradiť, akože simulujeme to a na to sme odpovede podľa mňa tu akože nedali dobre, lebo tie odpovede vlastne sa nedajú podľa mňa do žiadnej akože verejnej politiky vteliť. Že tá odpoveď na to je presne tá odpoveď, čo potom naznačil, myslím, Maroš, keď hovoril o tej Viedni, že prečo je dneska Viedeň akože sexy? No lebo v 20. rokoch tam niekto akože niečo spravil. Čiže pred 80 rokmi niekto rozmýšľal, urobil to a dnes to mesto z toho žije, z toho smart, akože z toho akože inteligentného riešenia, že to není také jednoduché, že sadnú si múdri chlapci, napíšu za 3 milióny koncepciu a potom koncepcia akože... Že čo, hej, čiže to sú také podľa mňa póly, alebo to, čo som si z tej debaty pre túto chvíľu tak najviac zapamätal, že ako baviť sa o, a ešte jedna vec, na ktorej sa to dá vidieť ako keby úplne tu, že bavíme sa o tom, že kultúra by mala vťahovať všetkých, ale bavíme sa tu my, kultúrni, ako keby, že členovia tej istej bubliny, hej, že čiže už na tomto vidíš ten paradox, že my ako keby, že vizionárske reči vieme viesť, že jak to má byť super, ale nevieme to sami tak zorganizovať, aby to ako keby zrkadlilo to, čo hovoríme. Že keby tu boli, že mamičky, dôchodkyne, neviem kto z mesta, števčík, okoloidúci, hoci kto, a bavíme sa akože verejnosť, tak potom akože... Tam cítim nejakú takú akože pravdivosť v tom, hej, ale čiže ten pes je podľa mňa akože zakopaný, že hlboko.
Hlboko je zakopaný pes, ale Zora, ty si neverbálne prejavovala, že by si na to chcela niečo povedať. Nesúhlasím s tým paškom, pozor. Nie, ja nesúhlasím s tými mamičkami a psíkami, že sa majú ku všetkému vyjadrovať, lebo ja si myslím, že toto je taká veľmi zaujímavá vec, na ktorú sme vo všetkých tých diskuziách narážali a ktorá podľa mňa je ako keby výzva pre vôbec policy making v súčasnosti. A to je to, že áno, my vlastne všetky tie debaty zo svojho uhla pohľadu a iné, ktoré som minulý týždeň absolvovala v Plzni na podobné témy, vždy sme vlastne dospeli k tomu, že jednak kultúra a kultúrna produkcia smeruje k výraznej interdisciplinarite a k participatívnemu prístupu. To znamená, že už to nie je, že performatívne niečo pre divákov, ale že tých divákov vťahujeme vôbec do samotnej tej tvorby, tej kultúry, čo má súvislosť s digitálnym vekom, so všetkým iným. A toto má ako keby dôsledok aj na ten, alebo nie je to dôsledok, to isté sa deje v tom, ako sa tvoria tie verejné politiky. Všetci asi budeme súhlasiť s tým, že majú byť participatívne, že majú viac zapájať tých ľudí a že majú viac zapájať komunity. Ale včera tu pán primátor povedal takú zaujímavú vec, ktorá ma veľmi zaujala, že on povedal, že áno, že tým, že už teraz ľudia nevolia politických kandidátov, ale nezávislých, že to je vlastne zle, lebo na futbalovom ihrisku musí byť jasné, kto má aké dresy a kto za koho kope. Sa mu teda celkom podarilo, taká metafora, no. Áno, a na to chcem reagovať, že to samozrejme asi, akože s tým sa tak úplne celkom nedá súhlasiť, ale on to vlastne presne pomenoval, lebo si myslím, že tá politika dnes, a najviac to platí o tej lokálnej, sa dostala presne tam, kde je práve vďaka tomu, že to bolo to futbalové ihrisko alebo ten battlefield, kde si dve politické alebo viacero politických skupín riešilo svoje politické konflikty namiesto toho, aby riešili problémy ľudí. A tým, že my sme sa dneska aj celý tento systém, ktorý máme, dostal do absolútnej krízy, jak sa povie leadership po slovensky, vodcov, tak jednoducho my nemáme inú možnosť, ako vlastne požadovať čo najviac participácie, pretože nijak inak nevieme dospieť k nejakému výsledku. Ale naozaj sa má mamička, suseda a akýkoľvek občan vyjadrovať úplne ku všetkým veciam, pretože ja napríklad vidím veľké hranice toho, čomu sa dnes hovorí, že verejný aktivizmus, ktorý evidentne vzrastá a akože všetci, čo tu sedíme, sme tak či onak nejako do toho boli zapojení. Lenže verejný aktivizmus jednoducho nemôže nahrádzať funkčné politiky a aktivisti nemôžu predsa vo svojom voľnom čase robiť prácu, za ktorú sú iní ľudia platení. A to sa tu dnes deje a deje sa to absurdným spôsobom, že ako keby aktivisti niečo robia, a tí, ktorí sú tam zvolení a platení, tak ich to tak vlastne nevyrušuje a vlastne im to aj vyhovuje, lebo tí aktivisti za nich urobia nejakú robotu. A toto je podľa mňa, že veľmi, veľmi zlý smer. Nehovoriac o tom, a ten príklad, ktorý si povedal z tej Viedne, to aj veľmi presne potvrdzuje, že jednoducho kríza autorít a kríza vodcov spôsobila to, že my dnes ako keby požadujeme vlastne participáciu aj tam, kde podľa mňa tá participácia nevedie k dobrým výsledkom. No počkaj, ja, keď sa každý dobré, neprehane, ja som hovoril o diskusii iba, že podľa mňa, že diskusia, že to je tá doména, kde, akože, kde by som fakt nevylúčil, že nikoho. Nie, ja sa len to pokúšam domyslieť, vieš, že lebo ja som zažila aj odvratenú stránku aktivizmu, a dnes každý, kto sa pomenuje ako aktivista a postaví sa na ulicu s transparentom, tak vlastne má pocit, že má niečo hovoriť do verejných vecí, lenže ono to v istom meritku úplne znemožní akýkoľvek verejný projekt, pretože, a to poviem vám konkrétny príklad z Košíc, v Košiciach je taký pán, ktorý má povolanie aktivista a on, keď sa napríklad ide po parku a je tam nejaký strom, ktorý je taký chorý, tak on zorganizuje demonstráciu pred magistrátom, že v parku padajú stromy na ľudí a treba ich vyrúbať a magistrát sa nestará o ľudí.
Ale keď ten strom sa rozhodne magistrát vyrúbať, tak on sa k nemu pripúta a zorganizuje demonstráciu, že idú sa rúbať stromy, prosím vás, tieto stromy treba zachrániť. Hej? A toto je akože konkrétny príklad, ten človek naozaj existuje. Ale hovorím, že vlastne, že aktivizmus je dobrý smer, ale nesmieme zabúdať na to, že kým nebudeme mať skutočných lídrov, ktorí prídu s víziou a ktorí urobia to, čo urobili v tej Viedni v tých 20-tých, 30-tých rokoch, tak aktivizmus a participácia nás podľa mňa neposunie radikálne vpred. Tak. Dobre, Olga chcela reagovať, nech sa páči. Ja budu reagovať, pretože tady svádím vnitřní boj, jestli mám stihnúť vlak ve 14.10 nebo až ten pozdejší. A teďko asi sa dostanu do toho, že až ten pozdejší. Já budu reagovat z toho důvodu, že já se participaci věnuju profesionálně, mám mnoho zkušeností zapojování veřejnosti do kulturního plánování a chci demonstrovat několik příkladů. Na tom našem včerejším panelu jste mohli vidět, že všichni aktéři, kteří seděli, tak to bylo ten směr, že to byli aktivisti, kteří postupně pochopili, že musí aktivně působit v těch formálních strukturách. To samý je můj případ. Já jsem před 10 lety stála v Praze na ulici. Pan náměstek Stropnický tady zmiňoval tu slavnou dotaci na vstupenku. Skutečně v Praze byly půlroční protesty proti jako radnímu Richterovi, což byl tehdy jako předseda nebo někdo z takové velice pravicové strany, který chtěl prostě rozkrást pražský grantový systém. Potřeba je říct, že Praha má, nevím, kolik to je euro, asi 50 milionů euro rozpočet, což ve srovnání s Vídní ani Varšavou jako není extrémně moc, ale je to celkem hodně. A z těch 50 milionů euro, říkám to správně, je 25% peněz na grantovém systému. To znamená, že to bude nějakých 15. To je hodně. A na to, když prostě ten radní chtěl té kulturní obci sáhnout, tak se opravdu zbouřil. A to teda jako opravdu hodně, hodně moc. A tady z toho pohybu vzešly jakési řekněme, udržitelné platformy, jednotlivci, kteří tu začali spolupracovat s EHMK v Plzni vlastně. A tu vlastně skutečně prorostly do těch formálních struktur. Já momentálně skutečně jsem zaměstnanec formální plánovací instituce města. Oni se mě najali. Zmažím, že jenom chci říct, že to skutečně nějak je na vás, abyste chtěli dovnitř. Protože ono to je nepohodlné, ono ta veřejná správa je v různém stavu, ono to je jakoby nezábavné jako být úředníkem, ale zároveň je potřeba si uvědomit, že v tom demokratickém systému ta veřejná správa může být neskutečně kreativní. To je prostě zajímavé kreativní povolání. Máte budget a s tím budgetem můžete něco smysluplného podniknout a nemusíte nutně sledovat zisk jako soukromý sektor. To je vlastně jako báječný. Já vím, že to zní jako naivně částečně, ale já to říkám schválně. A potom k té participaci. Samozřejmě, že ta společnost je v nějakém vývoji. Já, jako v Čechách říkáte, váží se ke strom, ano. V 90. letech vyrostla generace, jak v kultuře, tak v ekologii, která se prostě vázala k těm stromům. A teďko vyrůstá nová generace, ale která už se nechce vázat ke stromům, ale chce participovat. Ale zároveň, ty, co se váží k těm stromům, tady furt jsou. A oni se možná nedokáží změnit, stejně jako a je to těžké prostě. Ale je jako na té nové generaci, aby řekla, že chce prostě spolupracovat jinak. A souhlasím s tím, že každá maminka s kočárkem se nemá vyjadřovat ke kulturní politice, nebo ne, třeba ke politice prostě umění, ale na to skutečně nevím, nakolik to know-how je tady místní nebo neskutečné participace, na to jsou prostě napsány x knih, na to jsou miliony metodik, na to jsou jako formáty, které ta veřejná správa prostě může přijmout a řídit se podle nich. To jsou prostě profesionální záležitosti, které mají své přesné parametry. Je popsáno, kdy, jak ty lidi zapojit, je popsáno, jsou popsána rizika participace, na to je prostě spoustu materiálu. Němci, Holanďani i Vídeň jsou prostě na to skvělí. A pak teda ještě jedna věc, kterou nesouhlasím. To on, tak poznámku, že tu včera některé řečníci zmiňovali hlavně z toho prostředí západných míst, že teda mají fantastické metodiky, je to až také overdeveloped a současně je jako badatelné, že čoraz méně lidí je ochotných reálně participovat. A to jsme právě v tom momentě, který tady byl diskutován před chvilkou v tom panelu. Jsme na tom jinak. Možné je, že něco tam už nefunguje a oni musí dát jiné cesty, ale zároveň některé ty nástroje, které tam byly vymyšleny, jsou výborně adaptovatelné naší současné situace. Ty světy nebo ty kulturní mají různé zpoždění. A naprosto souhlasím s tím, že není potřeba to kopírovat, ale je potřeba se ptát na to, co z těch nástrojů, které byly vymyšleny, můžeme tady adaptovat. A skutečně témata, která už oni neřečí, jsou pro ně vlastně jako over, tak ale pro nás jsou velmi aktuální. A zase z toho poučit.
Dobre, ja Michal, predtým ako ti rozdám slovo, už len chcem trošku aj tú diskusiu posunúť ďalej a nadviažem na to, na tie 20. roky vo Viedni. No tak si teda predstavme, že budúcnosť nášho mesta, alebo mesta ako abstraktnejšie entity, sa deje tu a teraz. Poďme teda o nej hovoriť. Sme teda v 20. rokoch a poďme hovoriť teda o tom, čo sú tie výzvy, čo potrebujeme reálne robiť a čomu všetkému pritom budeme podľa vás čeliť. A Michal chcel ešte zareagovať na toto. Ja vlastne už trošku nadviažem, ďakujem pekne, Bohdan, aj nadviažem na to, čo si sa práve teraz pýtal. Ja ešte k tomu, čo ho spomínal primátor. Ja som teda trošku to pochopil tak, že on, keď spomínal to futbalové ihrisko, tú metaforu záhadnú, športovú, tak tam ja som to pochopil tak, že naozaj podľa mňa je obrovský problém dnes, a je to problém aj slovenskej politiky, aj českej, možno trošku menej, ale je to problém, ktorý presahuje naše hranice, je, že sa všetci politici snažia tvrdiť, že pravica, ľavica to už nehrá nejakú rolu, že to je jedno, že to je prežité. Maďarský filozof Kašpar Tamáš to na Stredorovskom fóre veľmi dobre povedal, že keď niekto tvrdí, že medzi ľavicou a pravicou nie je nejaký rozdiel, tak je pravdepodobne extrémny pravičiar. A myslím si, že to celkom sedí. Opäť to tu sklzáva k tomu, že sa v Bratislave, je to veľmi zásadný rozdiel v tom, ako sa tá kultúrna politika nastavuje, či ľavicovo alebo pravicovo. A naozaj, on sa ako nezávislý primátor ocitol v nesmierne slabej pozícii. To je teraz vidno po tom roku a bude to ešte ťažšie a bude to horšie. A on to už aj sám priznáva ako veľký problém. Zase tu sklzávame k tomu, že si tu idealizujeme Viedeň a máme tu aj zástupcov z Rakúska a oni určite potvrdia moje slova. Vo Viedni nám to na prvý pohľad ako turistom, ako návštevníkom pripadá všetko ideálne, ale mnoho z toho, čo vidíme, a nie je to len z 20. rokov, mimochodom 20. rokov vo Viedni bol hladomor a vtedy chodívali do Bratislavy, do Prešporka, pretože tu nám bol dosť tak potravín a tu sme boli tedy vyspelejšie mesto, jedinýkrát asi v dejinách ako Viedeň. Ale napríklad Múzeum Skvartia, to, čo dnes obdivujeme ako jeden úžasný projekt, kde je naozaj fyzicky milión ľudí počas jedného leta, tak proti tomu boli obrovské protesty celej rakúskej pravice. To bol projekt vybojovaný doslova za obrovských obetí celých tímov ľudí, ktorí to presadzovali. Tvrdilo sa, že to nemá žiadnu perspektívu, nejakú budúcnosť. A to nie je projekt z 20. rokov, to je projekt z roku 2000. A je to nová vec, ktorá je úžasným príkladom toho, že to ide na takomto mieste, na takomto exponovanom. Vidíš, ale aj tí, čo protestovali, sú aktivisti, vieš? V tom je ten problém. Jasné, že sú aktívni, ale majú na to právo. Proste tvrdili, že Viedeň nepotrebuje ďalšie múzea, nepotrebuje nejaké ďalšie galérie a už vôbec nie nejaký priestor, kde ľudia budú sedávať a budú tam jedávať a diskutovať a počúvať literatúru. Je toho už dosť. Viedeň zápasí podobne ako aj Bratislava napríklad o literárne domy, aj Alte Schmiede, aj Literaturhaus, sú to priestory, ktoré sú neustále spochybňované, musia sa písať petície, medzinárodné, to, že tam je veľa peňazí na kultúru, ale znamená aj obrovské rizika. Minulý rok celé Rakúsko žilo škandálom okolo Burgtheatru. Jedna z najväčších európskych scén, katastrofálne korupčné škandály, kde mŕtve duše dostávali honoráre. 5 rokov mŕtvi herci mali ešte zmluvy a akoby tantiemy za hranie a podobné veci. Čiže ako trošku si to my stále idealizujeme, ale tá bežná prevádzka naozaj aktuálnej kultúry aj v Rakúsku je nesmierne ťažká a dnes, keď tam tretina ľudí volí naozaj fašistov, tak to bude ešte ťažšie. Tá ich kultúrna politika nebude taká samozrejmá. A keď počúvate hlasy nezávislej živej kultúry z Viedne, alebo aj z iných rakúskych miest, lebo Rakúsko nie je iba Viedeň, tak oni neskutočne bojujú proti tomu, aby sa nesponzorovali a nepodporovali iba operety a opery a klasické orchestre, ale aj naozaj niečo živé a súčasné. A takže možno len k tomuto, že to nie je iba náš problém. Ja vám stále, teraz sa strašne začalo s obľubou hovoriť slovo, ty si hovoril o tom novom jazyku, tak jedným z tých nových slov tohto roku pre mňa je bublina, že žijeme všetci v nejakej bubline, každý vo svojej bubline. Ja to odmietam a nesúhlasím s takýmto vnímaním. Ja určite v žiadnej bubline nežijem a myslím si, že väčšina z nás, ktorí sme tu, hoci tu debatujeme snažíme sa tu robiť nejaký diskus o týchto tém. Automobilkám a neviem čomu všetkému, ale ako keby je to prúsar. Proste keď sú ľudia v blahobite, keď majú dobré auta, keď proste sa im tu darí, to je jedno, že majú hypotéky, to je jedno, ale majú akože vieru v budúcnosť, tak toto, že tie diskusie o stratégiách sú iba reči. Akože keď ti horí strecha a nemáš čo jesť, tak vtedy to rozhodnutie, ktoré urobíš, to je tá Viedeň 20. rokov, je, že ako... Že to urobíš rozhodnutie, ktoré bude, že
s plnou, že hlboko premyslené a s plnou vážnosťou tej implementácie, o ktorej, že nestačí len diskutovať, ale implementovať. Čiže že keď chceme, že ako keby založiť, aby o 100 rokov bola Bratislava, že lepšie miesto pre život, tak by sme mali zakázať ako, čo zakázať, akože nie predaj chleba, ale ako keby, že všetko. Že všetko, že ľudia hladujte, normálne zle sa majte a vtedy vám to dojde. Petr, ja viem, že ty rád provokuješ, ale v tomto smere, ako myslím, že sestričky a učiteľky v Bratislave by sa nesmiali na tomto. A ako hovoriť v prípade Bratislavčanov o blahobite je skutočne, je to dobrý vtip a hlavne pri ľudí. Keď príde človek z Rožňavy do bratislavskej kaviárne a vidí tam, akože vidí, že cenu tých vecí, tak podľa mňa, že on nechápe, že je v tej istej krajine. Akože nerozprávajme si tu veci. Bratislava je proste jedna, akože bavlnke, akože žijúce mesto. A teraz sa nechcem o tom sporiť, to sa môžeme tu hádať. Otázka bola... V ktorom žije okrem iného 5000 bezdomovcov, ešte viac. Hej, akože, okej, okay, ale že otázka znela, že čo máme dnes robiť, aby ako keby o 100 rokov, aby, že myslíme o dnešku tak, že vlastne je to niečo pre budúcnosť ďaleko. Tak mne sa zdá, ja iba čo chcem povedať, nechcem tak, že lacno provokovať, ale že ten kontext, historický kontext je v tomto ako kľúčový, že pre to vision making a aj pre ten leadership, akože čo ty si vravala, že no proste nemáme, akože sme vo svete bez vodcov a lídrov, lebo nám je dobre, akože nepotrebujeme ich, chápeš? Hej, ale to, čo hovoríš, by znamenalo, že v tej Rožňave vlastne majú lepšie stratégie, lebo sa tam majú zle, čo nie je pravda. Vieš, alebo, že oni to... ich tam tiež nevytvárajú a myslím si, že ako, ja chápem, čo chceš povedať, že najlepšie vízie vznikajú v kríze, ale to je práve preto, lebo v tej kríze ľudia prestanú riešiť to, že či tuto sa zobral do úvahy záujem tejto skupiny a tejto skupiny, ale príde proste jeden líder a ten povie, že tadiaľ to je cesta von. Počkaj, iná vec, ale... len poznámka, že v tej Rožňave, že ten Viedeniak v 20. rokoch nemohol prísť, akože sa presťahovať, ale z tej Rožňavy ten chlapec sa vyberie, on sa nasťahuje sem, že to je v pohode. Však áno. Preto tam nevznikajú tie riešenia, lebo je no, kam... No, ale ja si myslím, a na to nadviažem, čo hovoríš, že ja si práve že myslím, že problém Bratislavy je v tom, že Bratislava nikdy nebola také ozajstné mesto a že to, kde je dnes, sa vyvinulo len za posledné 10 ročia. Že ona bola kedysi tým malým provinčným mestečkom pri Budapešti a Viedni. To, čo sa tomu hovorí starí prešpuráci, to je v podstate taká legenda a tých ľudí bolo strašne málo, keďže v tom čase mala Bratislava 50 000 ľudí. A vlastne Bratislava vyrástla od 50. rokov, kedy sa sem prisťahovali ľudia z celého Slovenska a nikdy ako keby aj počas toho komunizmu tu nebola tá vrstva tých ľudí, ktorí brali to mesto, že toto je naše mesto. Nie, to bol ten z tej Rožňavy, ktorý býval v Petržálke a on chodil na Veľkú noc domov do Petržálky, na Vianoce do Rožňavy a tak ďalej. A mám pocit, že taká tá ozajstná vrstva tých ľudí, ktorí to mesto chápu ako svoje, vznikla až možno v tých posledných 20 rokoch. A je to možno presne táto naša generácia, že už sú to ľudia, ktorí tu buď sa tu narodili, alebo tu už žijú dostatočne dlho na to, aby to mesto vnímali ako svoje. Už sa dostali, povedzme, aj ekonomicky a skúsenostne do úrovne, kedy požadujú od toho mesta viac ako len miesto na bývanie a zrazu vyjde najavo, že vlastne to mesto tým ľuďom to neposkytuje. Čiže ako keby ja tú dynamiku vnímam pozitívne, že už samotný fakt, že o tom tu dnes diskutujeme, svedčí o tom, že zrazu vzniká ten dopyt po niečom, ktorý tu doteraz nebol. A vrátim sa k tomu vlastne, čo sme tu už niekoľkokrát spomínali. Ja nemám recept na to, že ako sa dostať do tých vedúcich pozícií a som presne tá, ktorej sa do toho strašne nechce ísť. Ale zdá sa mi, že kým my nezoberieme zodpovednosť za to mesto, naozaj, že nezoberieme ju, tak ono sa nezmení. Ono sa to mesto nezmení, pretože dnes my tu máme proste obskúrneho starostu starého mesta, ktorého volilo 4 tisíc ľudí. Na základe akej legitimity by sme si mali my to zobrať? Čo nás legitimizuje, preto aby sme to urobili a akým spôsobom by sme to mali urobiť? Normálne na Slovensku klasika, že tá poď. Tá vieš, akože
tá ideš, tá idem. No, no vieš, Olga akože, tu popísala poď, niektoré poď, tie mechanizmy. Poď do funkcie, však ja, ti zavolám a ideš. Možná, samozrejme, neznám bratislavský diskus, ale jenom niekoľko poznámek teda z pohledu Prahy, nebo možná to srovnání. Jednak k tomu labelu. Říkáte, že problém Bratislavy je, že nemá jakýsi label. Tak Praha naopak má label, velmi silný. A to je taky problém. Protože třeba snahou strategického... To je panorama Hradčan. A obrovská zóna UNESCO, prostě, která je vybydlovaná jako brutálním způsobem. Praha má label jako bohatého evropského města, opravdu Praha bohatá opravdu je. Problém je v tom, že je tak bohatá, že s ní prostě posledních 15 let, my jsme tomu říkali, taková líná zlatá svině ve zlatém bahně, kde všichni akorát berou. Víte, že máme jako zrovna, jestli budeme na něčem stavit pražskou identitu, tak je to prostě tunel Blanka. Je to prostě projekt, který stál polovinu městského rozpočtu jako za rok. Je to vlastně do budoucna, to je, jak si Poláci teda nastavili ty kulturní instituce, které jsou neudržitelné, tak my máme ten tunel, který bude neudržitelný. A zároveň, jo, to znamená, že Praha v určitém momentu vlastně tu kulturu si skutečně pustila v momentě, kdy městská kasa je prázdná. Ona zase znovu začne natýkat a já si říkám, to je dobře, že je prázdná v tom krizovém scénáři a pojďme hodem něco dělat, než se naplní. Protože jak se naplní, tak zase začne být zájem vlastně. Metro D, různé věci. Ale každopádně chtěla jsem říct to, že vlastně celá ta práce v strategickém plánu byla o otázce, jakým způsobem, nejdřív to bylo jako extrémně, prostě úplně to památková zóna, to nechcem, prostě to hnusný, jako omezuje tu živou kulturu, prostě Praha má jako ten vyprázdněný label té historické zóny. A teď byl ten obrovský diskus o tom, co je tedy to, ta živá kultura a jak to spojit. A celkem tam byl zajímavý moment, který jsme nakonec prosadili, je, že jakým způsobem je to, co je toto kulturní dědictví budoucnosti, jak může ta současná živá kultura vést ten dialog vlastně. A to je nějaký třeba moment, který nám připadá zajímavý, který teda chceme vlastně dál jako prosazovat, jak to vlastně spojit oboj. Zároveň jsme v strategickém plánu vlastně trvali na tom, že bod, jako, který se týká ochrany památek, nebude ve stejném cíli jako živá kultura. Prostě neexistuje to. Protože v momentě, to tak bude, tak to strašně rychle zajede do těch setrvačních kolejí, že tedy peníze se lejou do památek. A teda v Praze to je obrovský problém, protože ty jako tuny těch tuny financí, které jsou lity do památek, jak z veřejného, tak z soukromého sektoru, vlastně zároveň generují obrovskou korupci. Prostě ministerstvo kultury v Čechách, a tady se dostávám k tomu, co jsem chtěla říct, je, budu teda, je to hodně jako kontroverzní, to, co řeknu, ale říct to chci, co vám z Prahy závidíme. My vám závidíme vaše vedení Národního divadla, protože to, co tady prezentoval ten pán včera, to je pro nás nepředstavitelné. Takže současné vedení je velmi konzervativní. A to předchozí... Daniel Rabina tu byl šéf PR. Dobře, a to předchozí vedení, které bylo progresivní, bylo smeteno, odvoláno ze dne na den. Tak to vám závidíme, vaše Národní divadlo a jeho přístup prostě k tomu, ke své... No, ne, to nevadí, to nevadí. Já nevím o obsahu, já nevím, jaké kvalitě mají. Dobrý, nevadí. Každopádně oni prezentovali, že mají nějaký zájem působit té lokalitě. Nevím, to je jedno. Ale každopádně, pak, když to takhle veřejně prezentují, dá se s ním operovat. Dá. Je to prostě politická věc. A potom vám závidíme z Čech, zase neznám tu situaci, jak je to prezentováno, že ve vašich operačních programech na úrovni prostě ministerstev se objevily kreativní průmysly. V Čechách ne. Jo, tak to je tiež, som vám to by, rozprávať. To by sa tiež dalo o tom rozprávať. No, ale vieš čo, nepúšťajme sa do toho, lebo dobře, to by sme... Jako u nás to tam není, pretože ministerstvo kultúry nedialo nic. Ale to vlastne nespôsobuje žiadny rozdiel v princípe. V tomto, ako to je tu. Nevím, ale každopádně prostě něco, co se teda my, jak se koukáme na Slovensko, tak si říkáme, aha, tak oni něco teda prolobovali. To už je asi v povahách lidí si vždycky se pozerat někam a nevidět úplně po ten povrch a potom to je ale přesně ono, že vždycky s čím se srovnáváme, jako s tím, kdo je lepší, nebo přesně to chceme z toho jako vyjet, nebo vždycky je někdo, kdo je v něčem lepší, tak včas jsme dobří my a tak dále. Jako, že to je jenom, že všechno můžeme se srovnat s něčím, kdo je lepší, nebo se nám zdá, že je lepší, neznáme ten jakoby, říct, hluboký kontext té věci. Dobre, a sme sa trošku zarozprávali. Prosím, teraz sa obraciam smerom k vám, aby som vás vyzval k tomu, aby sa prosím zapojili do našej diskusie, čo neznamená, že by ste, že môžete kľudne povedať svoje predstavy, svoje názory na to, čo ste sa tu dozvedeli a kam by podľa vás sa mala Bratislava uberať, prípadne akými krokmi, alebo kľudne položiť aj otázku, ak máte záujem. Nech sa páči. Nemusí to byť samozrejme Bratislava, môžeme hovoriť o meste ako určitej abstraktnejšej entite. A Slavomíra sa hlási, niekto jej bude zobrať môj mikrofón.
Ďakujem za zobratejší mikrofón. Ja si myslím, že to je také ticho preto, lebo strašne ťažko sa formulujú ako keby otázky a myšlienky na to, čo sa tu vlastne udialo. Ja som nemohla som byť ako keby že na všetkých paneloch, takže vlastne mne tento panel urobil taký obraz o tom, že o čom táto dvojdňová konferencia bola. Ja by som možno, že si dovolila také zhrnutie zvonka, alebo možno, že aj taký návod, alebo že kam by sa to možno, že mohlo ďalej teda posunúť a kam tá debata by mohla ďalej ísť, ako by sa mohlo tlačiť na primátora. Ja si napríklad nemyslím, že pán primátor si myslí, že je všetko v kultúre v poriadku v tomto meste. Možno to hral v rámci verejnej diskusie, v rámci verejnej debaty, ale minimálne len informácie, o ktorých ja viem, že sa mu dostávajú do uší, by ho nemohli, by nemohli byť reprezentantom takéhoto názoru. Čiže ja si myslím, že on vníma, že ten problém tam je, ale myslím si, že nedostatok takýchto diskusí vlastne len vedie k tomu, že nevie, ako tú tému uchopiť veľmi jednoducho a jednoznačne popri všetkých tých ostatných problémoch, ktoré vlastne v tom meste ako keby, že má. Čiže ja si myslím, že prvým ako keby, že takým veľkým pozitívom aj tejto dvojdňovej konferencii, aj vlastne ako keby nejakých ďalších aktivít je v tom, že identifikovať toto ako platformy, kde sa vedia vlastne ako keby jednak hovoriť o tom, že je niekde nejaký problém a zároveň sa hľadajú nejaké riešenia, potom, ktoré potom tí ľudia, alebo návody na to ako ďalej, ktoré potom tí ľudia, ktorí majú možnosť rozhodovať, si ich ako keby osvoja za svoje a povedia si, veď tady to je cesta, tak mám možnosť niečo riešiť, lebo viem asi, ako do toho ísť. Že to je možno, že taký prvý moment. Ja musím zareagovať napríklad aj na otázku odvahy. Ja som teda právnik. V mojom ponímaní je treba veľmi dôsledne rozlíšiť o to, čo sa pod odvahou myslí, lebo v oblasti legislatívy, že odvaha spravme a skúsme, má veľké negatívne dopady a dôsledky, ktoré sa veľmi ťažko v spoločnosti ako keby potom naprávajú. To sú desiatky rokov, keď sa bavíme o legislatíve. Čiže aj s tou odvahou treba samozrejme veľmi opatrne narábať a jedna vec je odvaha niečo urobiť, hovoriť o nejakých riešeniach a potom presne to, čo ste povedali, je, že veľmi dlho a dôsledne sa musia rozdiskutovať na to, aby potom tie riešenia sa nakoniec prijali a už potom znamenali aj nejaké dopady. Tá implementácia, následná evaluácia je proste úplne to najfatálnejšie, ktoré, čo napríklad v tomto meste chýbalo. Povedzme si, že máme nejaký plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja, kde síce možno, že nie je úplne najlepšie, ale v nejakej forme predsa len je aj oblasť kultúry a už aj kreatívneho priemyslu. Ale vlastne nikto z nás a ani ja, a to napriek tomu, že som ho pripomienkovala, neviem, ako sa vlastne toto PHSR-ko v Bratislave vyvíja, koľko vecí z toho je splnených. Nemám vôbec žiadnu informáciu o tom, ako sa to napreduje, aké ďalšie plány vlastne má mesto stavať a budovať na nejakých veciach, ktoré sa tam naznačili. Čiže rozhodne to, čo vlastne v tomto meste chýba, je, aby ste vedeli, že komu v meste môžete zavolať alebo za kým máte prísť a určite to není viceprimátorka, ktorá nemá žiadnu exekutívnu možnosť. Aby ste sa aj pýtali, aby ste s ňou chceli diskutovať, aby ste dostávali aj odpovede na tie otázky na to, aby ste vedeli potom aj z hľadiska tej participácie reagovať na to, kam sa ďalej to mesto má vyvíjať. Čiže to myslím, že je také druhá vec alebo druhé odporúčanie, alebo teda význam tohoto podujatia je, že naznačiť veľmi jednoznačne tomu mestu, že haló, my potrebujeme telefónne číslo a konkrétnu osobu, ktorá je zodpovedná za to, že keď je tu nejaký taký problém a niekto chce diskutovať, tak vie, za kam má ísť a nie, že cez trikrát kamarátov dookola sa dostanete nakoniec k niekomu, kto vlastne si vás vypočuje a povie, že máte pravdu, ale vlastne s tým vôbec nič nevie urobiť. A ďalej sa to posunie iba s tým, že sa vlastne o niečom diskutuje a debatuje. Ja som v podstate bola veľmi, aj keď teda som nedostala odpoveď na otázku, ktorú som včera položila, lebo a presne som v tom videla, že jednak všetci si myslia, že participatívny prístup je ten problém. Ja si myslím, že u nás nie je participatívny prístup až taký úplný problém, lebo keď je tá masa ľudí, ktorá chce tú participáciu, tak si ju v nejakej forme presne vybojuje. Alebo teda má možnosť aspoň ako keby niečo riešiť. Problém podľa mňa je, že keď narazí, a už teda sa vytvorí nejaký názor, ale narazí niekam, kde vlastne nie je možné ten názor ani prijať, ani sú neni schopní ho vôbec exekuovať. Preto som sa pýtala na spoluprácu magistrátu a poslancov, pretože ja mám taký pocit, že u nás stále, a koniec koncov to ináč potvrdila aj pani Vašariová, ona nepotrebovala masu
kultúrnu masu, ktorá by stála za ňou. Ona potrebovala, aby tú kultúru vnímali jej politickí kolegovia ako dôležitý systém a nejakú dôležitú zložku do ekológie tejto spoločnosti, ktorá proste keď nebude fungovať a budú na ňu kašľať, tak vlastne to v tej spoločnosti sa ukáže. Koniec koncov práve v čase, keď oni vládli, sa prijala štátna kultúrna politika, ktorá sa ale vôbec nikdy neevalvovala. A to bola prvá strana, ktorá ju vlastne porušovala. Čiže toto je ako keby niečo, čo si myslím, že tak ako v tej veľkej oblasti kultúry, alebo teda na tej veľkej politike, chýba aj v tejto malej. Čiže ja si nemyslím, že náš pán primátor spolupracuje. Neviem, koľko je tu poslancov, alebo či tu teda niekto je, ale ja si nemyslím, že tá spolupráca úplne presne funguje. A myslím si, že ten problém vlastne ako keby aj v tom, že to sú nejakí volení zástupcovia, ktorí sa dostali ako keby k nejakej možnosti riadenia a majú identifikovať, prečo sú tam, čo bolo to, čo ich tam dostalo a majú povedať nejakú svoju víziu, že my to chceme takto. A tá vízia by mala byť spoločná poslancov a magistrátu. To nie sú skupiny, ktoré by mali medzi sebou bojovať. Oni by mali spolu vytvárať to mesto lepším. A potom vlastne je možné, aby sa k tomu ako keby nejakým spôsobom vyjadrovala aj tá verejnosť a reagovala na to, že či toto pokrýva naše potreby, alebo ste úplne mimo, toto je niečo, čo je len ako keby že populistické. A vtedy sa vlastne vie vytvárať aj taký kontinuálny dialog, ktorý ale niekam bude smerovať. A to je si myslím, že taký tretí záver, ktorý by z tohoto mohol aj vzniknúť a ktorý by sa dal vlastne odkazať tomu magistrátu a tam si myslím, že by mohol potom pokračovať dialog ako keby že aj na tej ďalšej úrovni, alebo teda na tej úrovni alebo na pôde magistrátu. Ďakujem. OK, vďaka Slavomíra. Pokiaľ na to nechcete... No, ja mám jeden taký príklad, že podľa mňa tá participácia, že to máte úplne pravdu, že tu nie je problém, a pozrime si to na tej Kube, že proste akože burger s neviem s kým sa akože dá dokopy, napíšu grant, Nori im to zaplatia, akože urobia všetko, jak treba, skončí to tak, že tu príde ten primátor a ten povie, že vlastne všetko OK. Čiže my vidíme, že nie je problém v podstate sa zaktivizovať, dotiahnuť to ako keby k veľkým veciam, ako v prípade tej Kuby, napríklad k tomu grantovému systému na tej župe, čiže akože veľké veci, z hľadiska tej župy teraz, z hľadiska normálneho sveta, že ako obyčajné, ale OK. Čiže participácia funguje, dokonca funguje lobbying, funguje presadzovanie tých záujmov, celkovo tá advokacy. Kontext je problém, že vlastne on ako keby, že keď povieme, že nesrovnal, že nemá na to, že povieme pravdu, nemá na to, ale nie preto, že by ako keby osobne to neviem, ale ako keby nemá na to z definície. Že on nemá na to, on to nemôže dať. Ako aj keby, ja neviem, akože oni, utečenci z neba padali, jak sa hovorí, že nedá to, lebo má neviem koľko, 80% rozpočtu viazaných kapitálových výdavkov, lebo ako keby na kultúru nemôže prísť jeden človek navyše, nemá ho za čo zaplatiť, čiže on politicky musí vnímať Kubu a tieto debaty a tieto iniciatívy iba ako otravné muchy a keď im dojde financovanie, tak on si vydýchne. Akože, lebo jemu to politicky nehrozí, akože jeho to politicky neohrozuje nijak, akože sa to zjaví, tak ako dá tomu toľko, že sem príde, niečo drísne, ale totálne nepripravený, čiže to je ako keby znak toho, že, akože, že ako, zhruba ako významne vnímať tú tému. A proste tá kultúra akože nie že priorita, to proste nie je téma. Akože nie je to téma. My sa tu môžeme baviť o stratégiách, koncepciách, víziách a tak ďalej, my, ale od dialógu, ale tam niekto si vás vypočuje, tá pani lekárka si vás vypočuje, ale nie je čo exekuovať. Robert Fedor, ja na margo toho, ako čisto, že faktograficky je skutočnosťou, že v návrhu budúcoročného rozpočtu sa ocitla suma konkrétna, myslím, že okolo 40 000 eur, ktorá má pokryť náklady súvisiace s tvorbou koncepcie, čo teraz sa dá považovať po prípadnom schválení zastupiteľstvom ako dobrý prvý krok. Na prinajmenšom kvalitné zmapovanie, zanalizovanie prostredia, disponovanie... Ja si myslím takto, že navrhujem nové slovenské príslovie, že koncepciu sme si vypracovali, ale sme ju nedodržali, že no, to je však tak. A to, že zmapovanie, že podľa mňa my tieto všetky informácie máme, akože to není, ale v poriadku. Nemáme. A Zora. Zora Pauliniová. Strašne veľa dimenzií sa tu objavila, ako nie som ani schopná ich všetky udržať v hlave, tak zareagujem len na tú dimenziu, ktorá mi je blízka.
a v ktorej sa pohybujem, participácia. Ja, Fedor, ja stále rozmýšľam, či provokuješ, alebo či tie veci myslíš vážne, ktoré tu zaznievajú. Pre mňa, ako keby tu boli mamičky s deťmi, seniory, kdokoľvek, pre mňa participácia nie je všeludové hlasovanie. Je obrovská plánovacia duha, strašne veľa rôznych dimenzí, metód, nástrojov, prístupov, stratégií, je to rôznorodé. A stále sa to mení a musíš byť v tom tvorivý. Je čas formulovať si myšlienky, otázky v bezpečnejšom prostredí. Ja to teraz vnímam, že sa deje. Že na jednej strane sa robí stratégia, na druhej strane sa tu diskutuje. A potom je možno čas dovzdelávať, lebo súčasťou participácia je dovzdelávanie. Lebo keď vidieš na námestie, pred masy narazí, alebo sa nestretne jeho rozhodnutie s nejakým súhlasom. Možno můžu jenom reagovat stručně, krom těch témat, který tady říkal pan Stropnický, že byly kulturními tématy. Příklad Městské knihovny v Praze. Městská knihovna v Praze je velká instituce, má rozpočet 300 milionů korun, nedokážu navrát rychle, a má vlastní 42 poboček po městě a dalších 40 poboček vlastně spravuje v té krajské funkci. Takže 80 vlastně buněk knihovny po celém městě. To je hodně. Městská knihovna je jedna z těch institucí, které vlastně zároveň mají dlouhodobě svoji strategii, mají spočítány dopady, mají vynikající jakoby, jednak analýzy, ale i marketing a komunikace s publikem. Je to, řekla bych, jedna z nejlíp fungujících institucí v Praze. Co se stalo asi před dvěma lety? Mimo jiné, tady jsou to jen ty, nejen samozřejmě ty půjčovny knih, a jsou to ty kulturně komunitní centra. Jož mají co ty prostory vlastně, dělají pořady s lokálními spolky, podobně, jak to říkal pan ředitel včera. Rada města, a funguje to tak, že mnohde vlastně to je tak, že třeba ve spolupráci s městskou částí se postaví infrastruktura a knihovna potom tam dělá služby, že magistrát platí služby a městská část platí barák. V nějakém momentě se rada města chtěla zrušit knihovnu na Praze 6. Ředitel městské knihovny řekl, když myslíte, způsobil to tak obrovský poprask té lokalitě, že jim město chce vzít tu jejich lokální kulturní instituci, vlastně, do které jsou zvyklí chodit, která tvořit infrastrukturu, že to odvolali a zpátky to jakoby, na mém rozpočtu vlastně znova jako, tam za to, jak to říct, zařadili. Takže jenom chci říct, že není pravda, že to těm lidem je jedno. A zrovna ty knihovny konkrétně, pak když jsou to dobře fungující instituce, to je knihovna je nejméně bariérová kulturní instituce prostě ze všech. Ve srovnání s galeriemi prostě se nedá srovnat. Knihovna je to institucí budoucnosti pro mě, jako třeba v 21. století. Takže jenom chci říct, že když se ty lidi vlastně zvyknou na něco, co dobře funguje v tom místě, tak se to nedají vzít. A to jsou obyčejní, to jsou matky s dětmi, které tam prostě chodí, tam tráví čas, protože tam jsou radši než na kupním centru. Takže nepodceňujme ty lokální obyčejné obyvatele. Ja vám predtým, ako Zora ti dám slovo, chcem povedať, že zaramcúvam to časovo, je pred nami posledných 8 minút, Zora chce reagovať, potom Jozef Kovalčík má mikrofón, chce tiež reagovať, čiže len toto som potreboval, aby sme všetci vedeli, že sa blížime k záveru, aby to prípadne ešte aj vás mobilizovalo k nejakým posledným komentárom, rovnako na to pripravujem aj vás. Ja vlastne len na to chcem reagovať, že áno, presne čo povedala Zora, že participácia nie je všeludové hlasovanie a mám pocit, že ako keby aj tie participačné procesy alebo aj vôbec idea transparentnosti sa v súčasnosti vlastne veľmi zneužíva v tom politickom boji alebo v tej exekutíve, pretože áno, ľudia si niečo nenechajú vziať a zorganizujú sa, ale my vieme len tu zo Starého mesta uviesť príklady, kedy politik chce niečo urobiť, tak si zorganizuje tú skupinu ľudí, ktorá mu podporí nejaké stanovisko, proti nimi nejaká iná skupina ľudí, ktorá podporuje iné stanovisko. A teraz čo chcú vlastne ľudia? Pán starosta Starého mesta vám bude do smrti tvrdiť, že to Šavko musel zrušiť, lebo tí ľudia to nechceli. Hej? On sa bude tými ľuďmi zaštičovať. To znamená, že ako keby ja nechcem tým v žiadnom prípade povedať, že toto je zlý smer. Naopak, ja absolútne verím na tú participáciu a myslím si, že to je jediná možnosť, ako sa niekam posunúť. Práve preto, že tí lídri zlyhávajú. Na druhej strane, že si treba veľmi dobre uvedomovať aj hranice a limity a vlastne nejaké zmysluplné používanie tých metód, pretože v konečnom dôsledku dobre, tu je jedna skupina ľudí, ktorá chce toto, tu je druhá skupina ľudí, ktorá chce toto a tretia, ktorá chce toto. Môžeme to prejsť rôznymi procesmi, môžeme sa snažiť zmieriť tie stanoviská, ale vždy dojde do momentu, kedy ten, ktorý je za to zodpovedný, musí rozhodnúť. A podľa mňa tu je koreň problému, že tí
dnes tí ľudia nie sú ani ochotní prevziať tú rozhodovaciu zodpovednosť na seba. To je to, čomu ja hovorím, tá kríza vodcovstva, že jednoducho on nepreberie tú zodpovednosť, on alibisticky rozhodne aj tak, však čo mám robiť s tým PKO, hej? A vieš prečo? Ja viem prečo. Lebo každá, ty hovoríš, že jedna skupina chce toto tri, že každá, a to je pointa, že každá z tých troch skupín sú menšiny, lebo väčšina nechce, že nič, že im to je úplne jedno. A preto ten starosta nechce prevziať tú zodpovednosť, lebo o tú väčšinu mu ide. A tá je, a chápeš, to je, že tí, čo chcú, oni ako keby, že ich je strašne počuť a hlasno, ale pointa je, že každá z nich je menšina. Menšina. A ty by si sa musela postaviť na stranu, ako keby vybrať si znamená postaviť sa na stranu tých, čo je menej vo výsledku. Jozef Kovalčík. Ja len takú krátku poznámku k tomu. Mne sa to zdá úplne zásadné, že ako, o akej predstave o kultúre sa vlastne rozprávame. Pretože ak je to nejaká len elitárska kultúra, ktorá je izolovaná do svojho nejakej predstavy o tom, že ako by to malo byť a tak ďalej, tak pre mňa to nie je kultúra. Kultúra je vlastne to, čo je zdieľané v danom nejakom celku ako ľudí. Čiže ono, to, že nie je pre nejakú predstavu podpora, tak možno je aj v tej predstave chyba niekedy. A, lebo takto, keď si to z inej strany začnem, keď si to predstavíme, že všetko by tu nádherne fungovalo, vybudované nádherné kultúrne centra, chodníky čisté, striekalo by sa iba na tie vyhradené plochy, grafity a všetko by nádherné bolo, ako prechádzali to by sme už, sa šťastne. Toto už sa nerobí dnes. No, čiže, dobre, ak toto je predstava, ku ktorej to má smerovať, tak to už len otázka toho, že ako sa alokujú prostriedky a ako sa vytvoria nejaké mechanizmy. No, len hrozí to, že popri tých nádherných kultúrnych centrách budú pochodovať fašisti, ako... To je práve ten celý problém toho. Čiže tá otázka toho, že čo vlastne tvorí kultúru, je aj tá, že ako široko ju poňať, či ju stotožniť aj nezávislou alebo živou kultúru, alebo ako sakoľvek to nazve, lebo tak nemyslím si, že tá zvyšná je mŕtva, ale dobre. No, čiže tá otázka je teda taká, že akým spôsobom ju otvoriť, preto, aby jednoducho sa tam našli tí ľudia. Lebo tá podpora v meste, že pre niektoré veci neexistuje, podľa mňa súvisí aj s tým, že sa to môže zdať aj pre väčšinu tých ľudí odsudzené. Niečo, čo mi nie je veľmi blízke. Že vlastne tá širšia podpora sa vytvára aj takýmto spôsobom. A vlastne nemám nejakú presnú pointu, ale ku ktorej to smeruje je to, že jednoducho podľa mňa je aj v tej nejakej predstave o kultúre zásadný problém. Pretože to, že nejaké instrumentálne nástroje nájsť na to, ako sa prerozdelia prostriedky a tak ďalej, to je všetko v poriadku. Myslím, že tá debata je zmysluplná a podstatná. To nechcem nejakým spôsobom dávať bokom. Ale podľa mňa zásadná debata by mala byť aj o tom, čo vlastne tá kultúra predstavuje, čo vlastne ňou je. Lebo ak to stotožníme len s nejakými avantgardnými umeleckými smermi, alebo s nejakou úzkou skupinou ľudí, ktorí niečo vykonávajú, tak to asi celkom nebude ono. A tam nemôžno čakať, že nájdeme veľmi veľkú podporu pre to, čo sa vlastne, no, nájdeme. Nájdú tí ľudia v tom priestore. Dobre, ďakaj Jozef, Michal. Jozef, trošku znieš ako Marek Maďarič, prepáč. To, čo hovoríš, sa rieši v dejinách umenia, to vieš, a v estetike od antiky. Bez pochyby, áno. A problém je, ako neviem, priznám sa, že na čo vlastne narážaš, pretože keď si zoberieš naopak tie akoby tzv. Elitné inštitúcie alebo tie štátom zriadené kultúrne inštitúcie alebo príspevkové organizácie ministerstva kultúry, ako Slovenské národné divadlo, Slovenské národné divadlo veľmi dobrým príkladom, tak tam naopak už 26 rokov sa razí teória ľudovosti, prispôsobenia sa masovému divákovi. Absolutne. Naopak sa ustupuje od tých pozícií akejkoľvek avantgardy. Absolútne ťa zastavím, lebo tam som vôbec nesmeroval. Ja som vôbec nemyslel na tie veľké inštitúcie, ani týmto smerom to vôbec nemalo ísť. Ani takto som to nemyslel, to by bolo úplne nedorozumenie. Ani som nemyslel na nejakú zriadovanú kultúru a tak ďalej. Mne išlo čisto o túto nezávislú kultúru, že akým spôsobom s akou predstavou o tom, kam by mala smerovať, pracuje. O to tu ide. Tu nejde o to, že ona vzniká veľmi autenticky a formálne z dola, veľmi živelne. Ona nie je nejako ukotvená inštitucionálne. Pod živou kultúrou chápem práve to, čo sa rodí veľmi spontánne, ale si asi tiež žiada nejaký svoj priestor v tom mieste, kde vzniká. A na základe nejakých zákonitostí. To znamená, že vznikne nejaký súbor, vznikne nejaká malá galéria a tak ďalej. No, veľa týchto aktivít vidíš kdekoľvek okolo seba.
No a... to bez debaty, to o tom, akože, toto nie je téma. Ako, otázka teraz, je tá, či... že akým spôsobom, keď sa niečo definuje ako nezávislá kultúra, tak sa môže definovať rôzne. To vieme tiež už od antiky. Môže sa definovať ako veľmi elitársky, a že bude všetkých ostatných presviečať o tom, že my sme tí jediní, ktorí... To je tá tradičné rozdelenie na tú vysokú populárnu kultúru nejakú, alebo ľudovú, alebo akúkoľvek si to nazveme. Alebo začneme tú kultúru chápať inak, a ako tú, ktorá má nejakým spôsobom sa zamyslieť aj nad tým, že čím vlastne je a či čo ponúka ľuďom a tak ďalej. Čiže toto sú, ako to, na toto ja mierim, nie na to, že inštitúcie, zriadovaná kultúra a tak ďalej. Dobre, ja zastavím, pretože áno, ja s tebou súhlasím v tejto veci, ale toto nie je podstatné, či ja súhlasím. Ja chcem povedať, že aj keď sa tu bavíme o tej platforme Kuba, chcem povedať, že to je veľmi heterogénna skupina ľudí, ktorá má svoje prístupy, svoje záujmy, svoje cieľové skupiny, niektoré sú vyslovene inkluzívne, ak si zoberieme príklad Divadla bezdomova, a niektoré sú, povedzme, viacej elitárske, ale nie v nejakom negatívnom slova zmysle, ale v tom, že to, čo produkujú, naozaj nie je pre 50% populácie, ale to je v poriadku, lebo tá skupina je heterogénna a ona hľadala spoločný záujem a ten spoločný záujem našla a tento artikulovala. To nie je v neporiadku, takýchto skupín proste môže byť veľa. A zároveň chcem povedať, že my sme na tejto konferencii, ak si tu bol celý čas, a asi potvrdíš moje slova, že sme sa pozerali na kultúru z rôznych perspektív a rôzne sme ju pomenúvali, aby tu teda nevzniklo na konci dňa nedorozumenie, že sa tu bavíme o tom, čo nazývame Bratislava nezávislou kultúrou, si myslím, že nie. Lebo sme na to našli množstvo fokusov, či už širších, užších. No včera to odznelo v tom paneli, tom poslednom, to bolo veľmi zaujímavé, lebo tam práve ako tá výhrada, teraz mi vypadlo meno toho pána z Nemecka, ktorý hovoril, že on práve upozorňoval na to, že v Strednej Európe je to jeden z fenoménov, ktorý smeruje k určitému elitarizmu práve týchto skupín. Čiže to bolo veľmi zaujímavý postreh tam v tomto paneli, ktorý tam zaznel. Čiže tam smerovala aj tá moja pripomienka k tomu. Nie, to nemal byť komentár na nejakú zriadovanú kultúru. Dobre, blížime sa. Samozrejme, môžeš na to reagovať, len chcem povedať jednu vec. Už keď budete reagovať na to, čo prípadne povedal Jozef, ak teda máte potrebu, tak prosím už do toho, zo svojej výpovede zaintegrujte aj svoje posledné slova v danom kontexte. Prosím, Zavolajte mojej žene, že som ju miloval. Good one. Dobre, čo potrebujeme robiť, by tá otázka mohla znieť z vášho pohľadu. Čo potrebujeme robiť? My ako jednotlivci, verejná správa, občianske iniciatívy, nezriadená kultúra, akokoľvek k tomu pristúpite na vás, skúste to, čo je podľa vás podstatné, na čo sa potrebujeme zamerať. Ešte, dobre, ja pokúsim sa byť prvý v tom posledných slovách, ale príde mi to také vlastne paradoxné, že ten paradox chcem vyťahnuť, že to, čo ty hovoríš, že tie elity, akože 25 rokov tu razia to heslo, 20 rokov sa o to snažia aj Blaho Uhlár, aj všetci, že čelom k masám, proste to je to heslo z tej minulej doby, ktorý to máme stále v krvi, hej, čiže oni proste chudáci elity idú čelom k masám a tie masy sa im na to proste vykašľali a rebelujú proti tým elitám. Že proste akože, podľa mňa žijeme v takom akože dosť veľkom nedorozumení. Akože v súčasnosti, že elity idú stále viac a viac k čelom masám. Masy asi ustupujú, alebo ja neviem, ako sa nestretávajú proste, alebo proste ustúpia niekde mimo a tam rebelujú proti tým elitám a sa im niečo nepáči. Čiže podľa mňa toto je dnešná tá naša ako keby situácia. Že všetci sa snažia a je z toho ako keby, že a sme tam, kde sme. Ako a čo máme robiť? A čo máme robiť? No, že robili sme, čo sme mohli a dopadlo to ako vždy. Že... Robili sme, ako sme robili a dopadlo to, ako to dopadlo. Že... Ako... Dobre. Vieš čo, to je ten Dahrendorf, akože normálne kľudne, bez hysterie, ako bude už len lepšie, ale akože malé kroky postupne, no, akože, ale bude to trvať. Zora. K diskuzii o elitách, že netreba si podľa mňa mýliť elity s tým niž, lebo akože veľký... terminus technicus modernej ekonomiky ovplyvnenej digitálnymi technológiami je niche market, čo je vlastne to, že ako keby majorita trhu je orientovaná na malé cieľové skupiny s rôznymi záujmami. Ale to neznamená, že sú to elity. To je len to, že vlastne tie jednotlivé veci majú veľa malých publík a veľa malých prijímateľov. A
A celý ten systém funguje práve preto, že je veľa malých možností. A to si podľa mňa netreba mýliť, lebo to aj istým spôsobom radikálne mení ten pohľad na tú celú, na ten celý sektor. Že jednoducho my máme tých ľudí v tých malých nikách, ktorí majú nejaké konkrétne záujmy a asi celý ten participatívny proces a celý ten policy making je dosiahnuť to, aby tie jednotlivé niš dokázali existovať v tom organizme toho mesta s pocitom, že aj oni si našli tú svoju niš a že im nikto nebraní ju mať. Čo je aj asi odpoveď na to, že čo treba robiť. Čo si myslím, že my máme robiť? Ja som to už povedala, že ja ako keby vnímam pozitívne to, že sa tvorí dopyt po niečom, po čom tu doteraz dopyt nebol. Že sa tvorí dopyt po nejakých, po inom spôsobe správovania mesta, že je tu, ja vidím ako keby, že celkom už len v tejto sále, ale že vidím ako keby kritickú masu ľudí, ktorí v tomto meste chcú žiť, že nechcú sa odtiaľto odsťahovať. Ja mám dve sestry, ani jedna z nich nežije na Slovensku, lebo si zvolili tú inú možnosť. Ale že tu chcú žiť a tým pádom majú dopyt po niečom, pretože to je základ toho, aby sa niečo zmenilo. A Fedor mal tú apokalyptickú víziu, že kým nebude hladomor, tak sa nič nezmení. No ja sa obávam, že možno nie je hladomor, čo nám hrozí, ale že z takého makropolitického hľadiska nás nič dobre nečaká v najbližších rokoch. A myslím si, že ešte veľa veľmi komplikovaných kríz je bezprostrednej blízkosti budúcej. A vlastne teraz mi prvýkrát tak došlo, že vlastne to môžeme vnímať aj ako takú pozitívnu výzvu. Že sa nemusím bať tej vojny. Michal. Ja by som možno iba, Jozef, prepáč, nechcel som ťa označiť za Mareka Maďariča, nemyslel som to osobne, neber to zlom, bol teda taký príklad v tom zmysle, že na to som narážal, že trošku z toho tej tvojej otázky, ako som ju najprv pochopil, mi vyznelo, že aj ty akoby, lebo veľmi často dnes na Slovensku je diskurs voči kultúrnej obci nastavený veľmi anti-intelektuálne. Hej, ten diskurs slovenský je výrazný, kde ako umelec je ten parazit, umelec je ten, ktorý sa priživuje, kultúrna sféra je tá, ktorá je tu nadbytočná. Ak nie je niečo cudzie, tak Jozef, nevstupuj do toho. Hej, prosím. Nie, takže iba som ti chcel povedať, že toto je jedna z vecí, ktoré mne spôsobuje ako veľké zimomriavky. A preto som hovoril, že keď zase sa hovorí o nejakom elitárstve a o nejakej kaste, ktorá robí iba pre seba a odtrhnutá od reality, tak to je presne ten diskurs, ktorý sa tu podarilo presadiť vlastne aj tej Ficovej garnitúre, ale žiaľ aj tým pred nich čiastočne, kde vlastne sa hovorilo, že kultúra je stále tá nadstavba, ktorá vlastne je v tom ako ekonomickom systéme nadbytočná, má sa sfinancovať iba sama. Aj naši, je to zvláštne, že sa toto zhodujú naši liberáli s našimi sociálnymi demokratmi, aj kresťanskými demokratmi. A že toto vnímam ako velikánsky problém, že vlastne stále tu dostáva to dedičstvo komunizmu nastavené antiintelektuálne. A teraz práve táto nová kríza, nové krízy to ešte výrazne posilňujú. Čiže v tomto smere naopak, že aj hlásme sa k tomu, čo robíme, buďme hrdí na to, čo robíme, v skromnosti, ale aj hrdosti. A ešte ja by som poďakoval ľuďom, ktorí tlmočili tieto veci aj do cudzích jazykov, lebo na nich sa vždy zabúda, to je veľmi ťažká práca. Olga, ty máš naozaj teda plné právo na posledné slovo, pretože si zmeškala kvôli tomu, aby si v tej diskusii zostala vlak. Ušiel ti vlak, Olga. Tak poď. Ušiel mi vlak, jasne. Tak já mám možná jednu technickou, takovou asi beru to, že mojím úkolem bylo moderovat tu debatu o tom, jako kulturní politice, takže to je trochu technická debata o tom, jak, proč a s kým. A ta technická skutečně je, opravdu budujte ty kapacity, jako nuďte tu veřejnou správu i sami sebe, aby byly ty, jako konkrétní, já to říkám jako banálně, ty člověkohodiny a ty finance na to, aby ta stopa nevychladla, aby ten dialog skutečně mohl být veden profesionálně a byly vytvářeny jako procesy na to, jak ty výstupy té diskuze skutečně implementovat. Já mám furt pocit, že si úplně nerozumím v tom, co si třeba já tím myslím. Jako opravdu jako, to není to, že participace není to, že se někdo vynutí tu participaci. Participace je to, že tato veřejná správa opravdu má kapacity, má to peníze, má to lidi, kteří jsou profesionálové, má procesy na to, jak ty výstupy zařadit do těch politik, jak to implementovat. Prostě, takže jenom kapacity je nutné budovat. Myslím si, že jako je to pro Bratislavu asi výzva.
Takže říkám skválně taková technická poznámka z tohoto úhlu pohledu a potom navážu na to na předřečníka v těch elitách. Já mám taková jenom glosa z Prahy, asi možná trochu sledujete naší situaci s naším skvělým panem prezidentem, který byl teda zvolen, nevím, na kolik se to pamatujete nebo ne, velmi těsně, vlastně skutečně ten boj byl jako, tam byl otázka fakt jako desítek tisíc hlasů akorát. Ale tenhle, ten pan prezident se bojí pražské kavárny. Prostě pražské kulturní elity jsou tak silné, že prezident má potřebu s nimi bojovat. To znamená, že já si myslím, že ta úloha těch elit je velmi důležitá a mají být své vědomé. Samozřejmě mají svoje místo, není třeba plést jabka s ručkama, stejně jako má své místo jako elitní umění, jako teď to je naprosto všechno v pořádku, ale jenom jako to sebevědomí prostě není třeba podléhat panice, má to své místo, mělo to své místo a prostě ta past depensi komunismu jako tam nějak je, ale nemusí nás to jako zajímat. Prostě nějak to je na stole, jak jste říkali, je to na stole a jaké jsou ty kroky vlastně dál. Má to svoji sílu, má to svůj vliv a tak dál. Ďaká, Olga. No, ďakujem vám všetkým. Bolo by veľkým teraz paradoxom ešte zhrňujúci panel, čiže nebudeme. Chcem poďakovať v tejto chvíli všetkým vám, ktorí ste tu ostali s nami až do konca na našej dvojdňovej konferencii s názvom Kultúra a mesto. Technická vec je, že všetky panelové diskusie sú zaznamenané a budú zverejnené vo virtuálnom priestore. Najjednoduchšie sa k ním dostanete prostredníctvom stránky www.kulturamesto.sk, ale aj Kultúrna Bratislava platí. Ja chcem teda chcel poďakovať ľuďom, ktorí nám pomáhali. Sú to všetci naši dobrovoľníci, ktorí prispeli k výbornému priebehu tejto konferencie. Samozrejme, ďakujeme tlmočničkám, ďakujeme našim vzácnym kamarátom z divadla Bezdomova, Kinofilm Europe, aj vy, Kultúra, za to, že nám tu pomohli, dodali nám dostatočné množstvo stoličiek a iného mobiliáru, aby tu všetko fungovalo. A ďakujem samozrejme všetkým partnerom, ktorí túto konferenciu aj podporili. Nadácie otvorenej spoločnosti prostredníctvom IIA Grants, Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky, Creative Europe Desk Slovensko, Goethe Inštitút Bratislava, Bratislavský samosprávny kraj, Mestská časť Staré Mesto a občianske združenie Punkt. Koľko to podporili? A ešte môžeme dokonca s podporou verejných inštitúcií a v ich priestoroch ich kritizovať, takže dobre to je. Ďakujem vám všetkým ešte raz a dúfam, že ste mali s nami príjemný čas. Dovidenia.